Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Budeme sa tu rozprávať o maznáčikoch. I have a dog. Mám psa. Ja mám veľkého psa. I have a big dog. I have a small cat. Mám malú mačku. My family likes this dog a lot. Moja rodina miluje veľmi tohto psa. I have a big dog. Mám veľkého psa. I have a big dog. Ja mám veľkého psa. Do you have a cat? Máš mačku? I like this dog a lot. Mám veľmi rád tohto psa. I like this dog a lot. Máš psa? Do you have a dog? I love my cat a lot. Milujem veľmi moju mačku. I love my cat a lot. Máš mačku? Do you have a cat? Do you have a dog? Máš psa? Do you have a dog? My cat is very big. Moja mačka je veľmi veľká. Leave. Opustiť. Táto veľká mačka je pekná. This big cat is beautiful. I have a cat. Mám mačku. Mojej rodine sa tento pes veľmi páči. My family likes his dog a lot. Môj pes nie je veľký. My dog is not big. Perfektne.